deň. Dobrý deň. Len tak na chvíľku sme zašli k vám, že čo dobre si dávate. Bagetku dobrú zapečenú. Paráda, možno, že by som si aj ja chrúmol s vami. Jedno vám môžem Ale by som mu chcel zapiť s niečím, taký domáca sodovkáreň by mohla byť váša, keď máte SMS-ku. Mám teraz, hneď som ju poslal, ak ste sa sem blížili. Toto sú veci. Mám, ale no. No ukážte. No nech sa páči. Tak sa na to pozrieme. Prišli mi dve, neviem, ktorá to je. Jedna nám stačí úplne. To je toto, No, ale je tu toto. Opa, páči. ďakujeme, že ste sa zapojili. Áno, Ďakujeme. a ja ďakujem. Viete, čo máte? Toto Domácu je moje. sodovkáreň, áno, SodaStream. Parádna vecička. Áno. A aby vám viac chutilo po tej bagete, aby ste mali čím zapiť, tak toto je taký sirup k tomu. Aha, ďakujem veľmi Môže pekne. byť, nie? Super. Prvýkrát v živote som mal také šťastie. Ešte ani Doteraz som neverili, hovoril, že stále v Bratislave som vás nevidel. A teraz sme v A Topolčianka. teraz ste tu. No, Tak super. vám gratulujeme. Ďakujem veľmi pekne. Všetko dobre, budete Aj mať vám. ďalej posielať Samozrejme. Keď takéto šťastie budem mať, prečo nie? A viete, koľko je teraz v jackpote? Neviem, 3 milióny 152 tisíc eur. Oveľa viac, Áno. oveľa viac. Tak držíme palce. Ďakujem veľmi Nech sa pekne. darí. Aj Všetko vám. dobre, Ďakujem. dovidenia. Dovidenia. Majte sa. Dám si bagetu aj ja. Prináša to šťastie. Tak.